No. Dopiero lejst. Hej. Ľudia, pozerajte ten video. Si na brangote. A nemáš tam to reč. Sánko. Koľko hodín? 29. 15:29. No pol štvrtej. A to kedy končí? 16:05. Bum. Nie stíš. 40 minút. Múri, jak rýchlo bol. Kde dala loptu, akože kto to má? Ty chodíš po loptu? Je jeden. No keď z nich Ženia alebo Janik Rigan, to koniec. A so mnou Ženia je lepšie než Janik. Či? No, Janik je... No Janik Rigan oveľa lepší. Strelí vás. Ďakujem. A kde on je? Ale akože na Kde to... on je, Doďo? Kto? Janik. Ja neznám. Ale podľa Janik koľko má gólov, má vecej. Janik má 190 gólov. Čo? A Ženia má 20 iba. On jak tak to má z góly? Však. A on jak tak rýchlo má góly? On začal hrať od 2017 Ale ešte my len. koľko má Jamal? Málo má. 2 góly, 2 góly. 400 góly. No, dosť má. To má 18 rokov. 17 má. A 17. to? Mamine ja mám. 18 má Lamin. Kedy mám? Teraz. Včera, večera. Čo tu? Niečo. 30 minút. Nie, ale to bolo vážne. To by ešte mu do hlavy kopnúť. To už sa to stalo proti Klenovej hlave, tak ty. Tebe. Co? Tebe. Co ti nie? Tebe, čo tu ti dal? Hej, som mi zdá, neviem. Čo, chcel si chytiť loptu, ty si sa rozťahol, on ti tu dal. Špej. Tak, jak sa šmykol za loptu, to si dal, môže to mu dal do rebra. Môže ja taký dobytný furt. A ja nie, sa to hráč náš. Ale znáš, aká to bola hnusná bolesť, to ja jej môžem jebať skakov. A špára už ide trochu. Ale kebyže nebola, kebyže no do nohy, až po ňom rozbehnem. To je niečo, teraz to rozbundu. To modrú. Takéto panky majú Maťka, ale to je. Aký sa malý, neoproti všetkým. $2, ne? No ja znam. Hej. Hej. Bo oni furt mi Maťka, jak idú domov, sa rozbehnem. Všude sú také $, ne? Lepšie sú také peniazy naše. Čo? Veci. Bo napríklad za 1000 a tu máš 2. Si... More zbytočne Braňo behal. No, ale Braňo je dobrý. No však vidno. A on praví to oštrihaný je. Čo? Braňo. Jobu. Jobor, ale aký dobrý môj. Videl si Braňari oštrihaný? Čo? Tu má. Tu. Aj na túto stranu, a tu nemá nič. Tu tak má. To má jak tape skoro. No, ale to nie je To celé. je toto mulet. Hej. A to jak tape, keby to ešte tu, keby mu ustrelil, to je tape. A ja si domov, že on bol u Marianka. Hej, ne? No bol určite, to byl ustrelil. Mulet. Poď Braňo, dobrý. Ty ideš dneska do kluba? Čo? Takže Na čo však myslím, netreba škriať ešte. Kámo, skoro gól dali. Na čo nie je to firma. Znamená, že budeme mať čas. Tam sa tejpo. Hej, videl, hej. Tele mu dal. Ako vidíš, skoro oni dali gól. Z prvej vypálil skoro Kto? vinkel. No Oni? oni, hej. A
A Bubowi koliko dawaš? Niżej. Ty čo dáš Bubovi? Sem tam 5 eura. Tak keď mu dám 5 eur, 10. Da chápeš, keď Cebo aj ten šiel z triáta do piči. Toto Jaša aj stihne prísť. Deďo dal by si sám. Čo? Dal si sám. Čo? Ale ty. Jo, kdo vypacka to naraz. Ovo bolje, ne? Ovo nije to suvo, ne? Ale ja to má to pán. O tu ga pila suvo. Ne vršiš Šimo má Jordani. Sypala. širka. Poď. No, to co? Skoro na Volíne vyšla gol, by bol. To bolo... Zajtra idem kupovať Jordani. Hej, za keľo. Čo? Za keľo. Neviem za keľo. Keľo budú stáť, nie? Tak chcem North Facebooku, ktorá stojí 300 eur, alebo dáku fajnú. Ja, Facebooku za 15 eur kúpiš. Ale fake. Fake, ale ja chcem real. A ja chcem real. A to za vysoká. A keď znie tá použitú, ale len za 300. No použitú za 300 ja by nebral. Cez Vinted kúpiš. Znaš keď kúpiš cez Vinted? 70 eur normálne. Kúpiš také fajné. Napríklad Jordany kúpiš tam, ja neviem, za 6 eur kľudne, ale len použiť. Keby si videl. Ja znam, ja znam. Si. To sú Šimonové, Šimon. A Šimon má to. Ale znaš, aký má ten? Ten má to nepíle. By se jobať face. Oni toto studené jedia. Kalipo. Teraz zima. Verce. Pošipte. Majo, mám ľúbice panky. Moja žlúte má tieto panky, čo mám modlný tým... Bielu. Pošaj tam, ale... Čo je? Kameroj. On sa baví. Môže, daj to dole. Nula. Nula mi se zvede. To nebude, vidíš. Oni sebe prihrávajú a potom to... Ale... Faul. Sama. Ten... Páne Bože. Ten... Ten hore. Nabíjaj. Navija. Kamara. Ronaldo. Probranjec. To bola hrozná. Čo sa stalo? Zrazili sa. Dobre. A kto zrazil? Joško, však nič Vy dvoju. Trojka? Ten More tu, trojky nič. ten tu, si zrazil tam. Jaký? Ten tu, co teraz chodí Jemu v nič. láske. A Digun. A spadnú. Slabé nohy majú. On ešte, on ten. Jak to čo znie? Kukaj, dobro dal. Juri. Ale ten dobro imaš ten. Zaber ešte! Bravo. Ty teraz sa chváli. On spada. Co môže? Pošla. Keby si sa kúpil. Jedne. Znaš, že to chváli.
Jo, bo. Jakie by tam bawił? Może to brodu. No, ja jestem super. Metła. Čemu je? Tak vreska že jeho, nie, tá si aj ja by tak vriskal, nie. To aj Viktor tak kričí, že moja, chápeš. To ja by Dobra, tak, ta nejak tak čiaž do sobrania do no nikoho čuť. Ty, dobrá. Dobre dal. Ani mi nevidel. Ja nie wiedziałam. Dobre, no máš. Ja robię. Papuczki. Jordan, nie To bunda. albo krasota. Transformer. To je Bumblebee, Bumblebee, ten robot. Transformer. ZT, nečo. Totalizator. Jo, Zapis ma. ruka, síce ja neznám. Ty čo? Komu, to było odcinek fan. Normálne zapíš. Dva raz. Nemôžem. Raz. Raz iba. Uc. Možno zapíš, keď sa košie nič. Ty, dobrá. Bo ja bo to widzę. Dobra. Ugordowałam ci. To mnie zapiską dał. Dobre, dobre. Dikar, No to musím... zasiał, ja mu zapiską dał. Czułeś? Nie, Peťke sa to vracilo, bo on baví frajera na trenéra, teraz to má. Ale aký mladý, more. Ja mu, že on dał. Tomka, poď za mnou. Alebo sa takým poď. Ja mu dał. A ty ich raz zase. Aj neviem. Už som bol raz. Doraz? Ja za doraz možno pôjdem na Zaklenovú. No a? A co z toho máš? Cigáni sáli. Toto len tak, však vyhrali proti Stakčinu 3-2. No, proti Stakčinu iba. Ale to Stakčin Ja sú... som nebol. A to deti? Nie, dorostenci. Veľký, no a to veľký sú silní tam, more. No ale Klenová je slabá proti Stakčinu. Opäť ja sa už musím postaviť, ty. Vejde, čo ty, vejde, čo